Všetci sme v podstate produktom mnohých iných ľudí, ktorých sme v živote stretli. Našich rodičov, učiteľov, mentorov. A pre mňa sú tohtoročné BHD veľmi osobné, pretože má prísť človek, s ktorým som strávil v podstate pravidelne asi 4 roky života. Bol to môj supervisor na mojej PhD práci v Oxforde, John Finnis. A príde na Slovensko asi po 30 rokoch. Naposledy tu bol, keď fungovala ešte podzemná cirkev, podzemná univerzita, bol prednášať na nejakom byte. A teraz sa mi podarilo, 10 rokov od mojej dizertačky, ho pozvať na Slovensko a teším sa, že vystúpi aj v rámci BHD. A je to, pre mňa je to jeden z ľudí, ktorí zásadne vplyvnili to, ako ja premýšľam o tomto svete, ako premýšľam o sebe, ako čítam texty a čo vlastne dávam aj ďalším generáciám. Preto vás všetkých srdečne pozývam. Zamyslieť sa aj nad tým, že kto všetko ovplyvnil náš život, vďaka komu všetkému sme takí, akí sme, a prísť aj na BHD, aby zase ten náš život, naše horizonty boli zase o niečo širšie a hlbšie.